Ahojte, ahojte. Zdravíme vás pri našom ďalšom tvorení. Dnes sme sa rozhodli, že si ozdobím rámik servítkovou technikou. Danka ešte servítkovú techniku nerobila, takže ju budem inštruovať. Budem ju inštruovať, ako má robiť, čo má robiť a tak. Takže, áno, Morzeovka, aj pán Morze príde možno. Najprv si dáme preč ten obrázok teda, hej, aby sme si ho nezašpinili. Pomôžem ti. Vyzerám, že potrebujem. Mám instrument. Počkaj. Tento kúštik ešte. Takže, super. Už to máme vonku. Výborne. Čiže toto si dáme bokom, aby sme si to nezašpinili. To si dáme naspäť. Mne sa veľmi páči tá fotka. Aj tebe? Hej. Fešák, nie? Ako z rozprávky. Áno. Dobre, natrieme na bielo najprv. Herečka. Som si neodpustila, prepáč. Môžeš. Tu? Môžem? Áno, môžeš rovno a natieraš. Ako chcem? Ako chceš. Aj tak? Najlepšie je takto, ale tak a nemôžem takto? Môžeš aj tak. Po vláknach by si mala ísť. No však dobre, tak som si ho otočila teraz, že pôjdem tým smerom, ako som chcela. Ak vieš natierať iba tak, akože presne tak. Tak si otoč. Rob si to sama. Otoč si rámik. Od prostriedku, od kraja. To je jedno, veď celý ho natrieš. Celý ťa natriem. Celý ho ťa natriem. Dá si omoč, výborne. Bože, ja budem taká šikovná po týchto Vianociach. Áno. Mňa bude škoda v tom divadle. Áno. Ja normálne... Ťa zoberú aj za kulisárku. Kulisári nevyrábajú nič. Nie. Kulisári len nosia. Ja, teda teraz si ma degradovala. Strašne si ma degradovala. A ako sa volajú tí, čo tvoria kulisy? Ja som myslela, že to sú kulisári. Nie len akože tí, čo ich stavajú. Normálne sa v divadle hovorí kulisárom. Takým stavačom, ako teraz si to správne nazvala, čo stávajú kulisy. A tí sa potom ako volajú tí, čo to nemajú ani nejaký špeci názov. To sú proste výrobňa. Bože, nie, ako sa to hovorí. U nás to máme hore na butikeri tých chlapov. A to sú normálne stolári, vyrábajú proste. Aha, že niekto dá návrh, hej? Že ako to má vyzerať, alebo potom teda výtvarník, scenograf dáva návrh. Áno, to je ten, ktorý to vymýšľa. A vlastne nejaký ten základ možno spraví on. Tú prvú predstavu, hej? Určite, tú prvú predstavu určite on dá nejaké rozmery, všetko podľa toho, aké je javisko a tak. A potom vlastne prídu na rad títo v úvodzovkách roboši, stolári, chlapí, ktorí to vlastne podľa týchto všetkých inštrukcií robia. Normálne, ako keď sa stavia ako čokoľvek, presne, hej, alebo vyrába čokoľvek. No a potom to proste príde na javisko a keď tam sú nejaké veci alebo komponenty z látky, tak to samozrejme ide do krajčovských dielní. A to všetko má divadlo, každé jedno divadlo má tieto, že aj krajčírsku dielňu, aj stolárskú dielňu. No profesionálne väčšinou áno, lebo dávať si to robiť niekam na zákazky by vyšlo veľmi draho. Veď práve, no. Takže vždy sa oplatí mať 1-2 krajčírky, pokým to stačí. A keď sme mali také obdobie, že nestíhalo sa, tak myslím, že sme mali raz, neviem, či to bola jedna sezóna. Ešte troška lízni, prosím ťa, aj tu tie hrány. Dobre, nejakú 1 sezónu alebo 2 sme mali, tak sme rozmýšľali nad tým, že či by sme si nemohli z nejakej tej umeleckej školy, zo šupky, nejakých takých mladých, hej, že zobrať nejakú zákazku, dať im urobiť a na základe toho by sme potom si vybrali niekoho, keď sme potrebovali akože do stavu niekoho nového doplniť. No a vlastne tie dielne stolárske, tak tam sú normálne akože chlapi, proste stolári šikovní. Takže väčšinou sú tu u nás, myslím, že dôchodcovia, takí starší. Hej, lebo aj stolári si už vedia zapýtať celkom fajn, že? Hej, určite áno. Rozmýšľam, či ideme aj tieto, ale ty si to vôbec ani nezagebrila. Krásne si to namaľovala. Tak nemusíme, ako chceš. Tak keď nemusíme, nebudeme to kaziť zbytočne. Nie, krásne si to. Takže ešte trošku toto. Nie, to len aby som štetec vytrela, nie, že by to bolo zle natreté. Ja ti rozumiem.
A môžeme dať do vody a toto zavrieť. A chvíľočku. Ale sú tu také vlásočky z toho. To je taká pregojka, je taká? Áno, taká nejaká. Ale ono môže byť aj tým, že sa to teraz troška napilo farbou, tak ona troška ví toto, lebo každé drevo, keď natrieš, tak ho musíš prebrúsiť a ešte raz natrieť lakom, lebo ten lak urobí také, že ti vyjdú tie chlpy. No, tak to ja neviem. My dneska pri teplom nápojíku, takže aj vám prajeme na zdravičko. Na zdravie. Poď chlípať aj ty do obrazu. Ešte, že mimo, lebo skoro je vyšpľachlo. Skoro ma zabila. Chlípam v obraze. Dobrá. Kávičku spravila, fajničku, teplúčku. Chytro vypíme, lebo v vlaku tu má zimu dneska. Rýchladne mi to veľmi rýchlo. Rozmýšľam, že či nevidíš niekde fén, ale nie asi. Dobre, teraz si môžeme utrieť ten štetec a môžeme ísť lepitkovať. Kde je lepidlo? Lepitkovať? Kde je lepidlo? A to je aké lepidlo? Toto je lepidlo na servitkovú techniku s lakom. To akože normálne sa také vyrába na servitkovú techniku. Aj sa normálne predáva, áno. Dekupážne. Dekupáž. Servitka je dekupáž. Áno. Píšu to tu. Decúpage. Decú, presne, to je ona. Nejaká vločka. Jedna vločka, druhá vločka. No ešte, keď ideme servítkovať, tak každá servítka, ktorá je vhodná na servítkovanie, má 3 vrstvy. Čiže my si dáme preč tie spodné. Čiže len taká je vhodná na servítkovanie, čo má viacej vrstiev? Taká, čo je jedno vrstvová? Jedno, tie sú väčšinou také tvrdé. Táto vyzerá, že už jednu má dole. No a Danke sa nepáčil motýlik, takže motýlika stade odstránime. Akože ja ich nemám rada, nie že sa mi... Pardon, nemá ich rada. Ale na obrázkoch, lebo som akože jedno obdobie proste boli všade a furt niekto ich mal pri mne a bolo to spojené s kadečím iným, tak proste motýliky na lúke budem aj naháňať, aj si sa mňa sadnú, ale... Nezabiješ ho? To určite nie. Ale proste nekupujem si veci s motýlikmi, no. Dobre, tak urobíme tak, že ju vytrhneme ju takto nejako. A potom vytrhneme túto druhú stranu, hej, aby sme ju dali hore a túto dole. No a trhať budeš tak asi, že iba čo máš medzi palcami, aby si to vedela ukorigovať, hej. Viac nejdem ukazovať, aby si to vyskúšala. A mám ísť po nejakej tej linke? Alebo nemusíš, ako si spravím, tak toto skôr. No tak som to myslela, že proste čo, aby som nejaký obrys niečoho, alebo... Nemusí byť, no len aby si neodfikla tú fialku napríklad, hej. A troška nechaj tam aj... môžem. No možno, že niekomu sa páči, takže využiť by ho využil, ale zase, ak sa ti podarí. To nie nás chválej. No. Ale ináč ich nemáš rada. Ale nie. Na obrázkoch. No. Nemôžem to rozvádzať ďalej, ale proste... Nemusíš ani, ja som len povedala, že motýlika sme tam nechceli, takže toto... Nie, ty si rovno povedala, že Danka ich nemá rada. Áno, lebo si vybrala, že teda sa ti to páči, ale nie motýl. Tak preto to ideme skladať. Nevadí, presne takto trhni hore. Výborne. Dáme úplne dolu. Takto. A teraz môžeš obtrhnúť zase z vrchu, aby sme sem dali. To bude ako list. Áno, veď to je dobré na to. A teraz by som to mohla tak, že tu to začne. Aby to tam áno, aby to sadlo. Ale zase, ak nesadne, nevadí. Ona je veľmi tenká, čiže kľudne môže prekryjeme. Áno, presne, že sa môže prekrývať. Je tu sviečo čas. Vie spievať. Ešte k tomu všetkému. To je strašné. Keď máte vedľa seba človeka, ktorý všetko možné vie. Aj Danka vie spievať, to sa tu iba tvári. Ale tak a ty aj musíš vedieť, že? No, asi tak. A to sa robili nejaké normálne, že talent. Ty máš normálne, že herecká škola, hej? Ale toto nerozoberajme, prosím ťa. Nie. Nie, ja som chcela, že však to všetkých ja som sa do tohto divadla, to môžem, akože... Hej, dostala som sa sem konkurzom a bola som možno, že posledná. Tu v divadle u nás áno.
ktorej sa to podarilo, tak som aj to tak, myslela. aha, už som sa zľakla, že Nie, akože nie. nad čiarou, vieš, lebo my sme... Ktoré ja sa som to tak podarilo, bola. ostatní museli mať akože všetky možné papiere od neviem škadiaľ všade. A teraz, keď je to takéto kratšie, nevadí? Nevadí. Toto potiahneme určite dolu úplne a skôr tu toto doplníme. A... Vieš, tuto je len ona, len servítka, takže kľudne to môže ísť úplne, že dole k tomu. Dobre, poď si to teraz nalepiť. Dobre, poroztieraj. Tak po celom zase? Či len ten spodok? Môžeš po celom. Len tak poctivejšie, aby nebola niekde takáto veľká hrubá ona. A môžeš kľudne aj tuto zájsť, kde nepôjde servítka. Lebo tým, že je to s lakom, tak tam bude mať už lesk, vieš. Takže aby sme nemuseli potom riešiť, že iba po tade to si natrela. Nemá aj tu, no veď vravím. Dobre, myslím, že toto máme na ten spodok. Teraz si položíme tú servítku. Sú sa mi ruky. Tak? Môže byť. Len nie rukou, ale štecom. Od stredku, od stredu a na všetky strany. Tuto, kde máš tie bodkovanie. Aj keď mám suchý? Aha. O to skôr, keby bol premočený, sa ti môže roztrhnúť tá servítka. A zase môže byť, keď máš viacej lepidla niekde, že vlastne tým sa ti prilepí, keby si tam išla tým prstom. Tuto som ti chcela, toto, čo sa podarilo servítku. Môžeš, nech sa páči. A pekne dookola chodia vždy od stredu. Presne tak. Toto vôbec nevadí, to zašmirglujeme trošku. Mám ešte túto. Možno, že troška lepidla aj tu neviem, že či nám to chytilo, nechytilo. Tam aj, že tam to nejako. Skúsme dať z vrchu, ale to nerada robím, lebo tak sa môže roztrhnúť tá servítka. Presne. Dobre, zoberiem šmirgel. Potom môžeš zase ísť rovno na ten vrch. Tam je pozor, taká bublina presne. A toto tento kraj ešte vyzerá taký. Ona sa pekne poddá, čiže kľudne, keď ti vyjde aj tak, že pôjde troška za roh ako keby, tak to vôbec nevadí. No, toto sa mi zdá, ako bublina je nejaká. Ale nebol tam lepidlo ani nič. No veď práve, neviem, prečo to tam spravilo také. Ešte môže byť, že vsiaklo to drevo. Aha, a zostalo to vlastne keby suché. Dobre, asi najskôr. Dobre, môžeme dať na ten vrch. A teda toto sa potom nejako ešte raz zalakuje nejak, alebo? Áno, toto je vlastne len to priliepanie. A kľudne zase sa nemusíš bať ísť aj na tú servítku. No, tam som asi veľmi veľa už dala. Tak môžem ísť ešte raz na to dole, nie? Poď, ale tak jemne, hej, aby sa nenapila veľmi. No, teraz je to fajn. Ešte tam ten roštek nemáš. Presne. A toto obtriem, aby sme sa neprilepili. Dobre. Dobre, môžeš dať servietku. Počkaj, ešte trošku toto. Ako svieti to svetlo, tak to potom vidno, kde je ten koniec. Dobre. A mám teraz ju priložiť na toto, aby tu pokračovalo? Môžeš aj tak, áno. A hore to spravíme do stratená. Hej? Neviem, ja sa pýtam. Áno, môže byť aj tak.
Záleží, že kde čo potrebuješ domaskovať, dajme tomu. To som nechcela takto. Nevadí. Tak. Asi takto. Počkaj, chyť na chvíľku. Lebo tuto som zbadala, že je zohnutá tá servítka. No, dobre. Toto môžeš len základ toho chytiť tak, aby tak zase v strede bublinu a ťaháme zase. Dobre, môžeš si druhú stranu. A už choď tam, kde je presne tak. Výborne. Ešte kde? Vyzerá, že fajn. Troška aj ponapínať. Sranda, vždy som mala pocit, že to roztrhneš, keď to takto sa Keby namočí. si mala veľa lepidla, tak vtedy sa to môže stať. Ono sa ako keby šmykne po tom lepidle, vieš? No, takže toto je bublina. To bude určite tým drevom. Môže byť, hej, že to tam siaklo, alebo čo. Takže takto zasušené máme a teraz vlastne toto, čo nám pretrčalo, tak vlastne len jemne pod nejakým 45 stupňovým uhlom zbrúsiť dole. Ona sa krásne obtojí. Tým sa to vlastne ho keby aj začistí. Aj keby si vlastne odstrihla, že aký rozmer potrebuješ, tak ona sa natiahne trošičku. Naozaj, čiže úplne aj je to ako normálne, že až priam čitateľné, by som povedala. Tak máme tam také, že písmo nejaké, kľudne si to chyť, ako to pasuje lepšie. No tuto ešte to budeme potrebovať vystrieť trošičku, tento koniec, aby sme to mali také dostratené ako tu. Ešte toto tu. Taký až veľmi jemnočký ten papier brúsny. Tu máme úplne, že super. Či troška. Je tam. Tým, že bola tá servítka v takej farbe približne ako je ten podklad, tak to bolo také nenápadné. Dobre. Dám to na bok. No a teraz si môžeme dať ďalšiu vrstvu toho lepidla. A teraz už môže byť hrubšia. Lebo teraz už ako keby si lakovala, alebo rozmýšľam, počkaj, nie, spravíme to tak. Lebo ešte chcem robiť na to patinu, takže či teraz, alebo potom, ale tá patina nám môže vbehnúť dovnútra do tej servítky, takže môžeš. A môžem si poutierať niekde, či môžem tým mokrým? Nie, toto utri si, alebo tam ešte sú servítky, tak vytiahni kľudne, ak by si toto premočilo. A vravím, teraz to už môže byť hrubšie, už sa nič nestane. Jedine na tých bublinách, keby sa tá prvá vrstva neprilepila úplne, tak môže sa stať, že na tej bubline sa ti to zase šmykne, ako keby. Zase od stredu? No nie, teraz už môžeš hoci ako keby si len natierala. Ako keby tam ani nič nebolo naostrané, to funguje úplne. Môžeš kľudne prebehnúť aj tieto oné hrany. Okay. Zvrtnem ti? Nie, len som rozmýšľala. Môžeš aj takto, nič sa nestane. No, tým, keď sú tie rezy takto spravené, či to je ten raz v tom dreve, tak aby to išlo do toho, dovnútra, tak to by sa ti do tých hlbok nedostalo. Áno. Chápem. Tuto, aby si sa neobtrala potom.
Chápem to. No to sa mi zdá, že nám to zasa nabobtnalo nejako. Ale dobre, keď ľahne potom, tak je to dobre. Pri tom sušení to pekne ľahlo. Myslím, že lepšie to už neurobím. Ja? Ale určite. Nie. Bolo to dobré, len tuto sa odškeril ešte ten kúštik, čo tam sme nemali. Dobre. Tu som asi potiahla. Hej, vidíš to v svetle, hej? Dobre. A môžeme zase zasušiť. Môžeš asi stopnúť na to sušenie, nech to zbytočne mne hučí. Dám len pauzu. No tak. Takže zase sme si zasušili. A teraz môžeme spraviť to, že tento štetec si ho tak na sucho utrieme. Zasa. Že stačí nám jeden štetec na celý ten rámik, na všetky tie úkony, ktoré tam robíme. A dáme si trošička tejto farby. Je akrylová farba. Ozaj len tak, že pár chlpov. Aj to ešte poobtieram trošičku. A teraz vlastne od hrany urobíme také, ako keby, že je starý ten rám. Hej? Áno, presne. Už to povedala predtým, ale nezopakuje. Lebo ono si myslí, že si to pamätajú. Všetci to vedia. Nie, nechcem byť papagaj, hej? Z tejto strany a z tejto strany môže byť to isté. Áno. Ďakujem za upozornenie, lebo ja to presne tak beriem, ako si to povedala. Ja by som semka nalepila ešte také vysušené fialky z herbára vytiahnuté. Áno, to by bolo krásne. Môžeš. Toto sa trošku bojím. Neboj. V najhoršom to pretrieme bielou znova, vieš? Takto? Len vždy je áno, výborne ti to ide. Vždy je dôležité začať od tej hrany, aby na tej hrane bolo najviac tej farby. A keď vidíš, že ti to ide všetko do jednej strany, tak presne tak, že aj na druhú stranu. Výborne. Prepač. To nič. A kľudne aj tuto, kde je servítka. Tým, že tuto nám nedošla tá servítka, tak sa to stratí, vieš, keď spravíme tú patinu dookola. Teraz pozerám, že tuto ešte troška ti šmirdlnem. Takýto oný nám tam zavadzal ešte. To len nabrať odvahu, že? Už potom si ideš svoje. Musím vám pustiť pesničku a ide do rytmu. Presne. No, dobre. Aj tuto ešte hranu. Ukáž, ja ti troška namočím zase ten štetec. A ešte čaká. Dobre. Skoro som ti do oka pichla. Jaj? Ja, že sa ti zdá, že si niečo zle urobila, vieš? To by som sa zľakla. To je moja špecialita, ľakať sa. Chcela som tu tieto vlásky, takto, že nie sú rovnako. Ale to potom vyzerá, keby som hranu vymaľovala. Tam by som možno ešte presne, kde si išla, dala také, že kým je výrazný ten tá farba na tom šteci. Lebo tam to bolo také dostratená veľmi, vieš, že tu je ostré a tu je to také potom už rozmazané ako keby. Výborne. A kľudne, keď máš takto jemnočko, tak môžeš aj tu niekde prebehnúť. Presne, že to zostane taký nádych celé, také. Rozmýšľam, či ešte inú fialovú nezoberiem. Teraz predtým mi boli rovnaké, keď som to pozrela s tou servítkou a teraz sa mi zdá, že taká modrejšia by mala byť troška, nie? Možno trošinku zelené, alebo nejaké aj to také. som ináč rozmýšľala, aby to osviežilo. Tak donesiem zelenú.
Môžeme aj. Môžeš toto. Som asi veľa. Tak obtri o toto. No to som kľudne smelo. Povedala, že obtri. Nabrala som ešte viacej. Zase z tých krajov, tak? Nezačneš to s tým, a môžeme prosím. Aj tak, že to bude len tuto dole, vieš? Aha. Môžeme sem ešte trošku, vieš? Tak nie je to také rozhádzané, že nie celé. No. A ešte dáme tú tmavú zelenú potom. No, poď ešte tu kúsoček, aby to bolo také, že ešte z tých lístkov, ako keby sa rozpila tá zelená. Wow. Akademická maliarka. To teraz, čo mám prváčky, tak robili prvýkrát na krabičku a to bolo také akože prvá servítková, hej, takže taká v tréme. A potom vlastne robili na plátno a ja teraz, lebo na plátno vlastne urobili, že nalepili servítku a vrajím, no a teraz ideme domaľovať tie boky. Takže domaľovať, a kľudne choďte do servítky a také krásne urobili a teraz robili tieto fľaše. Takže, a tuto domaľujeme, vieš, už taká odvaha, že aha, tuto ideme domaľovať. Hej, čiže tam je kontúrov domaľovávané. Ešte bola jedna fľaša, aj toto na vrchu je onou farbou už robené. Že to prvé bolo také ako, že to fakt, toto hore. To je všetko domaľované vlastne. A ešte bola jedna fľaša, ale tu si už zobrali. A tiež bola roztrhaná servítka, tak to len polepila kadejako a super to vyzeralo. Veľmi pekná. Hotovo. Veľmi pekná. Krásne. A jednoduché naozaj. Áno, rýchlovka. A máte darček pre starú mamu napríklad. Tam vložíte, vnúčika fotku. Po prípade, ako Danka povedala, že tú fialku niekde tam do rožku, alebo kľudne aj túto k fotke, len tak ju vložiť, ak tam nie je niečo podstatné. Takže kvetinárstve narazíte na nejakú fialku alebo niečo také pekné, tak sa to tam kľudne, alebo z lupienky, z hortenzie by sa mi tam. Len tak, že lupienky natrhať. Presne. Ono to tam uschne a presne sa to potom zalakuje, nie? A bude to už super. Čiže darček pre starú mamu. A keď dáte inú servítku, tak môže byť pre hocikoho. Každý má rád fotky. Lebo toto aj mamina by bola podľa mňa spokojná. Ak toto pozerajú nejaké deti, nemusí to byť práve stará mama. Určite áno. Takže ahojte. Ahojte. Vidíme sa pri ďalšom tvorení.